Téma drogy zaujala režiséra Dušana Rapoša. Dušan Rapoš je verejnosti známy predovšetkým ako divácky obľúbený filmový režisér a scénarista. Už menej sa vie o tom, že Dušan Rapoš je autorom desiatok filmových a scénických hudieb. Pôvodný balet Deti Titaniku je jeho prvé celovečerné hudobno-dramatické dielo. Po animovanej filmovej sérii Miluj, život, nie drogy a úspešnom hranom filme Susan je to v krátkom časovom odstupe jeho tretia umelecká i občianska výpoveď na protidrogovú tému. Divadlo je neustále živý tvár. Keď dokončíš film, postriháš ho, zmixuješ, nejak si to s tými ľuďmi, ktorými si to robila, si to schváliš, tak vlastne je to už dieťa, ktoré už ide svojou cestou a už nič sa tam nedá zmeniť vlastne. Čo človek po rokoch by rád aj zmenil veľakrát. Ale má to byť asi tak, ako to má byť. No a divadlo vlastne nielen premiéry, ale aj každá z tých repríz je svojím spôsobom trochu iná. Vždy tam je, dáme tomu, iné publikum, tí ľudia sú inak disponovaní, orchester inak hrá, je rôzne naladený. Tam veľa prenáša z tej atmosféry, vnútornej atmosféry priamo tých účinkujúcich ľudí. Takže je to fascinujúce na divadle, ten živý tvár, je to vzrušujúce. Divadlo už potom, keď je hotové, tak to jeho uvádzanie je oveľa vzrušujúcejšie ako uvádzanie filmu. Lebo sú tam živí ľudia. A to je úžasný moment. Vo filme môžu hrať aj na torštici. Lebo urobí to strih, urobí to prehovoreným hlasom a podobne. Na to javisko sa ovšem musí postaviť jednoznačne profesionálne. Lebo tančiť 2 hodiny balet nemôže na torštík, ani nikto z nejakej takej malej tanečnej skupiny, ale musí to byť profesionál. Čiže to divadlo je v tomto náročné. Tam je takéto zúfalstvo režiséra, že už veľa vecí potom už neovplyvníš. Ako tých ľudí skôr to je také naladenie orchestra. Motivom obidvoch týchto projektov sú drogy. Dá skôr tému ako motivom. Lebo si myslím, že táto spoločnosť rieši množstvo rôznych odťažitých problémov. Prebieha tu veľa takých žabomyších vojen, úplne nezmyselných, kde sa riešia v podstate osobné účty. A to, čo naozaj nás ťaží, to je drogová závislosť mladých ľudí, tej sa venuje podľa mňa strašne malo pozornosti. Umenie, ktoré malo byť tým svedomím národa, doslova do písmena, musí tieto veci, na ktoré spoločnosť nedbá, ako vyťahovať na povrch. Tie filmy, alebo balety, alebo divadla, nemôže tieto veci nejak sociálne, alebo nejak iným spôsobom medicínsky vyriešiť, ale môže na ne poukázať. Dať aspoň svetu a tomu národu správu, že to nebezpečenstvo tu je. A že vlastne tie deti, ktoré si cez drogu kupujú slobodu, sa vlastne stávajú závislé, neslobodné. A že im treba pomôcť. Ak to budeme brať tak, že narkomanov treba vyviezť na nejaký ostrov a zbaviť sa ich, tak potom to je až fašistické stanovisko. Ja si myslím jednoznačne, že týmto ľuďom treba pomôcť. Nájsť im cestu a pochopiť ich. Preto Susan ani tento balet nie sú filmy proti narkomanom. Naopak sa ich snažia pochopiť. To sú filmy proti drogám. Ako radový občan tejto krajiny ani ja neviem, čo bude. Takže skutočne ťažko nejak dopredu hovoriť, čo sa odohrá vo sfére kultúry, umenia.
Však dobre vieš, že je tu pomerne dosť veľký chaos v tejto sfére. Ja ako môžem povedať, že rád by som ďalej samozrejme nakrúcal, rád by som ďalej komponoval hudby a radi by sme ako oslovali týchto ľudí, len už z toho dôvodu, že kultúrnosť je odvodená od kultúry. A keď tento národ nebude mať kultúru, tak nebude mať ani kultúrnosť. A keď nebude mať kultúrnosť, tak potom nie postihnutých ľudí, ale potom bude trebať celý ten národ vyviezť niekam na ostrov, aby sa spamätal.